koľko vám tak trvá výroba takého vajíčka? Je to tak rôzne. Niekedy pol hodina, podľa náladu a chuti, niekedy hodina, ale väčšinou tak, toto je tak 3 hodiny čistého času. A to už máte pripravené všetky potrebné osobné materiály? Pretože to je celoročná práca asi, že? To by sa nedalo iba pred vlákona, to by sa nestihlo. Pri takom množstve. Ako dlho sa už v laboratóriu? 13 rokov. Nejaké také kuriózne prípady sa vám pri tom nastýšli? A tak si sa najedlo, hlavne keď mali tu, že keď mi to praskne, že čo potom chýbno, tak hovorím, že črepe prinášajú šťastie, pretože horšie veci sa stávajú v živote. Ale no, stávam sa. Ale človek, keď ti tú rutinu do ruky, tak už sa to moc nestáva, či? Ale čo ani nie. Keď sa človek nesústredí, tak to stane. A vajíčka si vyfúkovate sama, či? Áno, aj celá rodina pomáha. Je aj to praženica. Tak ono, nie sú to samé, že konzumné, pretože katožiria nie sú chválené, takže sú to kvotinou zaprsky, čiže nie sú zároveň. Takže to sa nedá klasicky vychúkavať, to sa vyskáta s tou gumou, ktorý stýru alebo kompresorom. A tuto tieto dieročky sa vlastne ako do toho robia? Dieročky robí fantastickou a dá sa aj takým detavým prvníkom. Môžem vám to ukázať. No som si to nikdy nevidel predstaviť, ako to robia tie dierky do toho. Vtedy je problém, aby to vajíčko neprasklo vlastne však. Vždy je problém. Čo je takýto obyčajný žltavý žilník, ktorý mám sadený v asterisku, aby sa mi to lepšie držalo. Treba opatrne akože zavrtať. Ale stane sa. Ja už tak prosím to vajce, že nepuchne, prosím to, lebo mi neuveria, že to robím. A potom sa to vypilníkuje do rôznych tvarov, lístky alebo srdiečka. Ešte sa to dá do dezinfekčného prostriečku. A to úplne ako, že vyžerie vnútornú blánku, ktorá tam je. Že tuto už vôbec nie je. A potom sa to dovoskováva. A keď sú takéto farebné, tak sa to farbí ešte predtým, než sa dáva vosk? Alebo až na záver? Ešte predtým. Ešte predtým? Lebo keby ste to dali do teplej vody, tak už by sa vám rozpustil. A farba sa vlastne ako na to používa? Používa sa farba na vajce alebo na textil. Aha, čiže? Chuďovo alebo zima. Ďakujeme.